Ahojte, v dnešnom videu vás prevediem obrovským areálom bývalého mesokombinátu na strednom Slovensku. Sú to len ruiny, nič zachovalé tu nie je. Areál je opustený od roku 1998, miesto už samozrejme navštívili zberači farebných kovov. Keď ste zvedaví, v akom stave sú jednotlivé budovy, tak si pozrite video. Všetky obrázky nájdete na facebookovskej stránke Franky Urbex a pridajte sa aj do komunity Urbex opustené stavby. Dvesto zamestnancov mesokombinátu dostalo výpoveď ku koncu roka 1998. Za prísnych bezpečnostných opatrení prevzali pracovníci dohodu o rozviazaní pracovného pomeru. Mesokombinát, jeden z najväčších spracovateľov mesa u nás, zamestnával okolo 700 pracovníkov. Poslední zamestnanci dostali mzdu iba vo výške 60%. Na doplatenie chýbajúcich miest, ako aj odstupného, spoločnosť už nemala finančné prostriedky. Mesokombinát bol známy najmä výrobou salám, paštiet a ďalších mesových výrobkov. Ani tento podnik nebol pripravený na fungovanie v trhových podmienkach po strate východných trhov. Od začiatku bol podkapitalizovaný a ranu z minulosti mu uštedrila mečiarovská privatizácia, kde sa budúci majitelia preukazovali nie know-how a investičným kapitálom, ale prístupmi bankových úverov. Silne zadlžený podnik vyhlásil insolventnosť na konci roku 1998. V jednotlivých výrobných halách toho veľa nezostalo. Betónové petníky, na ktorých sa nachádzali stroje a zariadenia, asi skončili u exekútorov na splatenie dlhu. Miesto je zdevastované, ale aj tak patrí medzi tie lepšie. Na svojom konte už mám videá z dvoch mesokombinátov, pozrite si aj tie. Nad výrobnou halou sa nachádzali asi nejaké kancelárie, dvere sú dokorán otvorené, zostalo tu minimálne množstvo vybavenia. Táto miestnosť mi pripomína laboratórium, aspoň podľa tu nechaných chemikálií, niektorých nezostalo absolútne nič. Nálepka HZDS na čele s pánom Mečiarom. Nie náhodou on zaviedol privatizáciu? Voľa kedy tu pracovali ľudia, vďaka privatizácii skončilo viacero firiem podobným spôsobom. Červená budova bola asi tiež výrobná hala. Neskôr sme sa pozreli aj tam. Prehnitá armatúra odsávacieho zariadenia. Do budovy zateká voda. Ešte donedávna objekt bol na predaj v celosti so všetkými budovami. Momentálne sídli v areáli zo pár menších firiem a objekt je strážený SBS službou. Murovaný válov pre zvieratá. Železné obruče dôsledkom zatekania vody sa tu vytvoril mach, dokonalá kompozícia pre fotografov. V šachte sa niekedy nachádzal mechanizmus na váženie zvierat. Zberači si ho vzali aj s poklopmi. Obrovské dvere do chladničky sú na svojich miestach. Sú značne schátralé. Vo vnútri zostali akurát dva stoly, nič viac.
Toto je asi najväčšie priestranstvo v tejto budove. Nachádzajú sa tu válovy, kde ešte zvieratá pred svojou smrťou prežívali. Sklenená strecha zabezpečovala prirodzené svetlo. 22 rokov opustené miesto, zo šacht tu vyrastajú stromy. Neviem si ani predstaviť, koľko tu mohlo byť naraz zvierat. Ďalšia vážna stanica. Aj tu mechanizmus s poklopom chýbajú. Vo vnútri sedeli zamestnanci a zapisovali váhu živých zvierat. Tu sa zachovalo akurát jedno umývadlo. Tu sa nachádza rampa. Zvieratá prichádzali na bitúnok v týchto priestoroch. Zamestnanci ich odvážili a nahnali ich medzi ostatné zvieratá. Neviem, či zvieratá vycítia svoju smrť, ale tu museli byť riadne zvuky a riadny smrad. Úplne na konci viedla chodba, kde niekedy pracovali zamestnanci príjmu. Nič tu po nich nezostalo, akurát zelené steny a kachličky na chodbe. Na dnešný urbex som si zobral so sebou jedného českého urbexera fotografa. Sám by som na podobné miesto určite nešiel. Z prízemia vedie okachličkovaná chodba hore na bitúnok. Zvieratá hnali práve tadeto. Tabuľka s nápisom Život, aké ironické, nemyslíte? Ostatné nápisy dávajú tušiť, že sa tu niekedy odohrávali airsoftové zápasy. Obrovské priestranstvo a okachličkované steny. Na hygienu sa dbalo aj v predošlom režime. V čase našej návštevy obrovské ticho prerušovali len lopatky z ventilátora v sklenenej výplne a zo pár holubov. Čas sa tu definitívne zastavil v roku 1998. Niekde chýbajú aj zárubne s dverami. Predpokladám, že to boli železné a tieto priestory boli obrovské chladničky. Paprať vyrastajúca medzi kachličkami. Čo tu bolo pôvodne, vám neviem povedať. Strom, vyrastajúci z betónu, má dostatok vlahy aj svetla. Počuli sme piskot, tak sme sa vydali po zvukoch. Sokolie mláďa tu pobehovalo, nevedelo vzlietnúť. Keď sa ti páči moja tvorba, tak ma môžeš podporiť svojim odberom na môj kanál. Uvidíme sa o týždeň, ahojte.